Ahojte priatelia, vítam vás pri novom videu po mesiaci, kedy som teda mala pauzu. Bola som chorá, ešte je to trošku počuť na mojom hlase. Ale celkovo som si proste spravila takú pauzičku od všetkého, od natáčania, proste od YouTube. Samozrejme, sledovala som nejaké videjka. No a som tu s videom s takým novším formátom na mojom kanáli, pretože som taký formát ešte nerobila a to je haul. Tak pevne verím, že vás to bude zaujímať a že si možno nájdete nejaké svoje produkty, ktoré by ste chceli trebárs vyskúšať alebo vyskúšať nielen teda ako čo sa týka make-upu, ale samozrejme bude tu aj nejaká domácnosť, nejaké doplnky a nejaký ten šatník si ukážeme. Proste jednoducho to, čo sa mi za posledné dni a týždne zozbieralo, čo som si poobjednávala, to vám chcem dnes ukázať. Tak poďme spolu na to. Neviem, či ste zaregistrovali novú aplikáciu Temu, ktorá teda je už na našom trhu nejakých tých pár týždňov. Ja som si ju stiahla a teda som si povedala, že si niečo odtiaľ objednám. Objednala som si také, by som povedala, také prkotiny, že chcem vedieť, že aké je to kvality, čo to je, či sa to vôbec oplatí a tak ďalej. Proste nič, čo by stalo extrémny majlant. Ale že vyskúšame, uvidíme. Ja som si aj teda urobila takú súpisku a začneme hneď ladvinkou, ktorú som si objednala v takej veľmi zaujímavej farbe. Tej zelenej, ale takej, neviem, takej blečej zelenej. Nie je to zlá farba, ale na obrázku vyzerala tá ladvinka úplne, že tmavo zeleno. A ladvinka stála euro 78, takže kašľať na to. Ešte sa pozrieme vôbec, že či funguje tento zips. Ale funguje, dobre. Proste taká ladvinka na nejaké tie základné veci, keď idete niekde na prechádzku do prírody napríklad, potrebujete so sebou len kľúče, telefón. Ja si myslím, že za necelé 2 eurá mať takúto srandu len proste na bežné prechádzky alebo tak je úplne v pohode. A s tým, že viem, že mám tu určite niektorých ľudí, ktorí sú pre ladvinku a iní, ktorí sú proti. Ale mne sa to veľmi páči, ako sa to takto kroznosí cez tak prsia alebo tak trošku nižšie. Farba, vravím, nie je úplne taká ideálna, ale je to zase niečo iné a určite sa to bude dať pekne kombinovať s nejakým čiernym, hnedým, bielým oblečením, možno aj červeným, možno aj s takýmto nejakým oranžovým svetrom, prečo nie. Jednoducho je to sranda, môžete si tam kúpiť 3 dokonca ladvinky v takej zvýhodnenej cene, že máte ako taký set za nejakých 6 eur alebo koľko. Ďalej vyťahujem kartáč na čistenie pliaž, ktorý stal 68 centov a páči sa mi na ňom, že nie je to taká lásika taká so štetinami, ale že je to celé silikónové. Tak to vám to ukážem. Že jednoducho sa to nebude zanášať a bude to odstraňovať podľa mňa veľmi dobre, hlavne také tie fľaše klasika, ak dávame deťom do škôl, tie plastové, takže sa to bude s tým dávať vlastne dobre odstraňovať. Najmä preto som si to objednala, pretože malý má proste zanesené fľaške aj od čaju jedno z druhým, tak s týmto sa to bude perfektne podľa mňa umývať. Máme tu 750 ml fľašku so slamkou, takéto niečo, stála, teda 2,98, otvára sa takýmto systémom, je v ňom teda aj slamočka, čo je super, myslím si, že je to celé rozrobiteľné, uzatvára sa teda, aby sa vám neotvorila takýmto spôsobom, je teda tých 750 ml, ako som spomínala, veľká. A tu vám ešte aj vypisuje, že vlastne keď máte plnú fľašku, začínate ráno o 8 a pomaličky akože treba piť, doplňať ten pitný režim a tam máte napísané Remember your goal, keep charging, don't give up, almost there, you did it.
a doplniť. Takže celkom milá fľaška, uvidíme. Neviem, ako je to, čo sa týka akože bezpečnosti, tie plasty a tak ďalej. Určite by som do toho nedávala nič teplé, ale skôr len nejakú vodu. Hovorím, možno si do školy cez leto alebo na futbal, keď bude potrebovať. My tie fľašky za prvé strácame, za druhé rozbijame a za tretie nikdy mu nenechám nejako dlho fľašku. Naposledy som kupovala fľašku v Exisporte a bola som nemilo prekvapená. Stála 15 eur a veľmi sa rýchlo zaniesla a nebola taká kvalitná, ako som si myslela. A to bola tá zdravá fľaša, ekofľaša alebo čo, no, ale moc ma teda nenadchla. Ďalej som si objednala tieto úložné vrecká na nejaké topánky vhodné na cestovanie. Cena dvoch takýchto úložných vreciek bola 48 centov. Áno, takto sa to ešte otvára. Aby ste to teda nedávali len po nejakých sáčkoch alebo takto, dá sa to takto uzatvoriť. A je to taká milá sranda cez ten obal. Vidíte aj teda, aké topánky tam zrovna máte. Takže to sa mi zdá ako proste praktická záležitosť. Objednala som si aj analógové, elegantné ženské hodinky. Áno, samozrejme, neberte to v potaž, že to bude nejaký Michael Kors, alebo čo. Je to teda s takým rose gold, myslím si, že farbou, a teda čierny matný náramok. Celku pekné. No a čo ešte bolo k tomu? Bol k tomu aj náramok, tiež je v taký v rose gold farbe so striebornými zirkonmi a je to takýto krásny náramok, veľmi pekný. Takto teda vyzerá ten náramok na ruke. Chutná prkotina, hodinky s týmto náramkom stáli euro 77, tak považte, že takto srandu si kúpiť len proste na, ja neviem, jeden večer niekde, možno na nejakú párty alebo ples, a tieto hodinky, vravím, že aj keby fungovať nemali, tak ten náramok za tých euro 77 stojí určite. Neviem, či sa mi podarí prelinkovať vám tie veci, lebo pravdu povediac sa mi zdalo, že už niektoré produkty tam ani neboli, keď som si to klikla cez ten môj link starý, lebo objednávala som to dozadu asi mesiac, myslím. Už to tu teda mesiac obchádzam a neviem, či to teda budem vedieť nájsť, po prípade vám dám nové linky s novými cenami, takže neberte v potaž teda, že vám tu hovorím tie ceny, pretože nie všade budú rovnaké. Je to na spôsob v podstate AliExpressu, ibaže s tým, že sa mi veľakrát stalo poslednú dobu, že som z AliExpressu musela platiť clo, čo ma jedovalo, pretože sklady sa nenachádzali v Európe a tieto výrobky alebo tieto veci z tému sú všetky z európskych skladov, čiže príde to skoro, príde to do dvoch týždňov, to máte doma. Všetky veci sú v jednom balíku, nechodí vám to po neviem koľkých kusoch alebo čo, a vravím, že je to super a výhodné, keď vám niečo príde, že si to objednáte, kľudne stíhate napríklad v novembri si objednať veci, aby vám prišli v decembri nejaké dekorácie vianočné a tak ďalej. Takže myslím, že to sa určite oplatí. Tvarovače na voľské oka, to sa mi páčilo, pretože nič také nemáme a povedzme si pravdu, keď chceme spraviť trošku okulahodiace tie raňajky, rozbijeme to vajíčko, aby sme urobili voľské oko, tak je veľmi pekné, ak ho pekne rozbijeme do tvaru, ja neviem, kvetinky alebo do tvaru hviezdičky, krúžok, a ešte je tu takéto krásne srdiečko. Táto sada tvarovačom na voľské oka stála 2,58, tiež taká srandička za pár eur. Mám tu ďalej takýto úložný box do chladničky. Je to taká kvázi teleskopická zásuvka, že ju viete zasúvať do chladničky, ak máte ovšem sklenné poličky. Ak máte také tie priesvitné, tie také vzdušné, tak tie vám tam, myslím, že nebude vám to tam tak sedieť. Tak toto teda vyzerá, tak toto tam viete. A možno, že by to relatívne sedelo. Páčilo sa mi to, taká chobotinka, ale sa to dá ešte aj takto zväčšiť.
Áno. A je to dobré, je to vzdušné, čiže nič vám tam napríklad neleží tým pádom tak, že by to nedýchalo. Ja by som povedala, že je to skvelé teraz na zimu na nejaké mandarinky alebo banány, že to jednoducho nemáte niekde položené len a zo spodu to nedýcha, ale že je to takto proste zasunuté a ušetrí to v podstate aj priestor zasunuté na tej poličke. A viete si to teda aj veľkostne odkorigovať. Táto sranda vyšla na euro 80 a je to teda 16x20 cm s tým, že po vytiahnutí je to o čosi väčšie. Ďalej som si objednala takúto nádobu na čistenie rýže. Je v troch farbách, stála euro 57 a ukážem vám však, ako prišla. Prišla takto rozbitá, prasknutá. Je to proste labilný plast, takže sa to dalo čakať. Vyzerá to inak jak nejaká helma. Ale páčilo sa mi to z toho titulu, že väčšie som mala tú rýžu v nejakom cedítku a ono to cedítko je menšie a keď som to predsedievala, alebo teda cedila cez to tú vodu a teda tú rýžu, tak mi tá rýža frkala kade tade. Kdežto toto je také, že väčšie, sem vlastne dáte vodu s rýžou, vyumývate a vlastne takýmto spôsobom to cedíte, pretože tu sú teda dierky, cez ktoré preteká voda a ostane vám len čisto rýža. No škoda, aj by som to vyskúšala. Možno, že to ešte poslúži, áno, uvidíme. Takáto srandička. Potom tu mám takýchto 100 kusov jednorázových obalov na potraviny. Toto sa mi veľmi páčilo, to je vám ľudia takáto srandička. A fantastická vec, keď si chcete uskladniť, ja neviem, napríklad marinované mäso alebo proste iné potraviny, ktoré môžu zapáchať, alebo len ich chcete jednoducho uzatvoriť. Je to opäť tak, aby som nazvala čiapka na vlasy. Keď pracujete s potravinami, kuchárky to nosia, ale nie je to to, je to proste uzatvárateľné takéto vrecko, ktoré dáte na akýkoľvek, myslím, rozmer je to tak okolo 20 cm, viac nie, čiže taká nádobka, ale je to výborné. Týchto 100 kusov jednorazových obalov na potraviny stálo euro 54. Dva silikónové rozdeľovače na vajíčka, to znamená, že už sa vám teda nestane, keď robíte koláč a cedíte klasika, jak ja, že v rozbitých škrupinkách žltko od bielku a väčšie sa mi stane, že mi žltko kvapne do bielka, keď chcete robiť sneh. Tak v tomto prípade by sa vám to už nemalo stať. Tak si to ukážeme. Je to teda takáto sranda, ktorá sa asi dá na nejaký si na nejakú nádobu to zacvaknete, vlejete tam teda to vajíčko, žltok vám zostane hore a bielko teda prejde cez tieto ďuročky. Sranda vec, zobrala som dva kusy, hovorím, že jeden venujem mamine, že či bude spokojnejšia, alebo je to len ďalšia kravina. Stáli koľko? 38 centov. Takže taká sranda. Čo tu máme ďalej? Perá. Objednala som synovi a tuhý. Dostala som takto dve perá s gumovacími tými gumami na vrchu a s 10 náplňami. A k tomu bolo ešte aj taká guma. No, syn mi to musel priniesť, lebo ja už som mu to teda dala. Tak toto je taká sranda, ľudia, že toto je vlastne tá guma, že sa ňou dá hneď vygumovať niečo napísané. Takto, no tie perá nebudú boh vie čo, stalo to 2,19 celé. A ten hrot je dosť tenký, čož my nemáme radi na perách, ten tenký hrot. A keď mám povedať na rovinu tie, čo máte doma, teda takto nejakých prvostupňarov, najlepšie sú piloty pera, to je jasné. Na výmenu, keď potrebuje rýchlo, že nemá tú tuhu, nemá ten pilot, tak je to podľa mňa celkom fajn. Kozmetika, lebo však prečo nevyskúšať nejakú somarinu, hej, väčšine som z AliExpressu sklamaná z tých vecí, ktoré mi prídu, a niekedy aj nie. Ale tak som chcela vyskúšať veci aj z Temu a objednala som si tento eyeliner helper mascara assisted face cream aplikátor. Fíha, on je silikonový, to je super, ja som sa, že to bude umelohmotné, to je celkom fajn. Takže dajú sa s ním aplikovať linky, nejakým takýmto štýlom asi, alebo ako to, asi, hej.
Alebo takto nejako. No, na to ešte vykoumáme. Ďalej sa s tým lipstick wearing. To nemyslia vážne, to fakt. Akože si to dám takto. Aha, okej. A pomôže mi to naličiť rúž. No, dobre. Face cream application. Aha, tak to s touto ako keby takou maličkou lyžičkou silikónovou. A ešte toto je asi teda takto. Tak, toto myslia? Asi takto myslia. A srdiečko asi ako bonus. No, tak, sranda. No, má 4 farby a stalo to 2,47. Tak si myslím, že za túto prkotinu dať zase 2,47, čo ja viem. Face cream, aplikátor, lipstick, assist, eyeliner, mascara, helper. Paletku. Paletka stála 2,69, ale trošku som bola teda, nie, trošku dosť som bola sklamaná, tak to je v takomto obale. Tak je to niečo ako keby detská hračka. O, ako odtiene pekné. Ale už šípim, ako to bude vyzerať, že to bude všetko na jedno brdo. Za prvé, za druhé, to nebude podľa mňa ani dobre pigmentované. A... ale odtiene akože pekné, skúšať som to skúšala, vidíte, že som tuto bola už v tých minimálne lesklých, toto sú asi nejaké tie stlačené glitre. Skúsim tento hnedý matný, čo to povie. Vidíte ho toť na ruke, že nič moc. No, dobre, sranda musí byť. Sranda za 2,69. Professional Makeup Liquid Duo Eyeliner. Aha, to je s tou pečiatkou. To je takáto sranda. Razítko na linky, dva hroty. Na jednej strane je teda razítko a na druhej strane je fixka. Tak to vyzerá. Razítko. Tento razítkovač, ktorým si vlastne spravíte na konci dosť tučnú. Ja mám tenkú tú linku na konci. Ale určite to ako vyskúšame. Ak budete za urobiť si nejaké také líčenie s týmito produktami, no, a ak nebudete za, tak to aspoň minimálne vyskúšam možno na Reelsko na Instagrame a uvidíme, čo na to ľudia. Tuška na obočie, tmavohnedá, 89 centov. Z jednej strany je kefka na prečesávanie, drawing eyebrow. A z druhej strany je taká trojuholníková ceruzka, ktorú som už svočovala a nebola som z nej nejako nadšená. No, pretože to není ani vidno. Ja mám rada, keď proste tie ceruzky píšu dostatočne. No, toto vyzerá, že dostatočne písať nebude. A ešte tu mám takýto rúžik. Sexy matný rúž 12 odtieňov euro 34. Vraj je odolný voči rozmazávaniu. Tak čo vy na to? Aha, takže sa ešte takto vysúva. Zobrala som si niečo matné. A farbička je zase pekná. Aj pekne píše. Aj veľmi pekne voní. Je to zase taká tá umelá, sladká, cukríková vôňa. A bol tam veľmi pekných veľa tých 12 odtieňov, aj červené, aj do oranžová. Som si zobrala klasiku, takú nudku neutral. Takže to by bolo všetko z tému aplikácie, čo vravíte. Ja vravím, že najnovšie, čo sme teda s maminou pozerali, že sa nám tam páčili teda tie rôzne dekorácie na Vianoce, rôzne dekorácie nielen na Vianoce, ale aj na jeseň, tam boli pekné podušky, rôzne svetielka, rôzne iné doplnky, závesy, hovorím, tie návlečky všelijaké, určite by sa tam dalo z toho vybrať. A ešte tu mám jednu vec a tu nemám ani zapísanú, neviem prečo, ale je to takýto pekný náramok, povie sa náramok, ak je to na členok. No, je to teda takýto symbol nekonečná, takéto postriebrenej verzii. Myslím, že tiež sa tu bavíme o veci, ktorá mohla stať okolo euro 2. Takže ideme asi na oblečenie. Jedno teda z toho, čo mám práve na sebe, som si objednala z Vintidu, ale
veľmi ma, čo ja viem, prekvapilo toto. A ešte je to také krop iba. Ups. Je to iba taký krop široké a krátke. To nie je môj štýl obliekania. Za prvé nemám na to postavu a za druhé nepáči sa mi to ani. Ja mám rada, keď sú skôr veci upnuté a poviem na rovinu, ako to je. Nedala som ani dobré hodnotenie, pretože poslednú dobu, nie je to len preto, poslednú dobu sa mi zdá, že čo objednám, to je handra. To je handra, či už rozpadnutá, rozpité niečo, alebo poškodené, alebo tesne pred poškodením, hej, že niečo vytiahnete, zips, alebo čo, on sa len to rozpadne v rukách. No a toto ma proste už úplne dojalo, keď mi prišiel takýto rozťahaný sveter. On tam síce bola veľkosť, že od S po XL, ale na fotke vyzeral ten sveter, môžete sa pozrieť, úplne ako taký úzky, pekný, zároveň voľný sveter, rukavý, ale ako na dĺžku, že je taký dlhší, hej, že nebol to úplne, a nebolo tam myslím ani uvedené, že je ako do tvaru krop, lebo je to proste širšie a krátšie. A ja tento typ oblečenia, svetrov, mikín, tielok, tričiek, nemám rada, proste nenosím, nemám rada. Ďalej som si tam objednala tieto kraťase a ešte nejaké veci pre syna, ale to vám tu teda ukazovať nebudem, alebo možno niečo tam mám, ale to už je zase z iného brandu. A prišli mi tieto kraťase, takéto rebrované, a teda tie sa mi veľmi páčia, vyzerajú veľmi dobre, vyzerajú ako nenosené, je to teda takýto strečový materiál, sú veľmi pevné, čiže budú dobre držať postavu, čo sa mi veľmi páči, takže s nimi som spokojná a je to aj dobrá vec vlastne, keď budem v zime nosiť, dajme tomu, šaty a budem chcieť trošku byť taká, že... Hej. A teda ukážem aj to, čo som synovi objednávala. Veľmi dobré ceny a veľmi dobré zľavy boli teraz online v Gate. A kopec vecí sme tam potom nakoniec aj vyklikali preč, lebo som zistila, že kopec vecí aj ešte má z minulého roka, tak som to potom nejako nehrotila a neobjednávala viacej. Objednala som mu jedno takéto klasické pekné kaki tričko zelené, alebo zeleno také hnedé. Niečo s lesom, alebo čo to je. A potom druhé, tých žamov. A to sa mi veľmi páčilo, lebo ja neviem prečo, ale na všetkých tých chlapcov okolo toho veku 12, 13, 14, 15 sú všetko také tmavé veci. Tmavé rifle, hnedé, čierne, šedé, tmavomodré a nič také veselé. Hej, aj pyžama. Tak hovorím si, takéto pyžamo, wow. Veľmi pekné pyžamko v takýchto farbách. Veľmi zaujímavých a bude trošku veselšie, keď v posteli, ale proste bude veselší. No a samozrejme vrch. Všetko sú to úplne perfektné ceny. Myslím, že toto pyžamo stalo okolo 7 eur a tričko okolo 2 eur alebo tak 3. Takže a ešte poštovné malo tuším Gate aj zadarmo. Neviem, či to teda ešte akcia pretrváva, ale ak hej, tak to čeknite. No. A ideme asi na kozmetiku. Už to tu mám nejaké veci, ktoré som si kúpila v Tete Drogery v Laugariciu. A to sú tieto dva šampóny, no šampón a sprchový gel od Elsev. Ja už som si ich teda sem strčila s tým, že som ich už aj skúšala, tak vám hneď môžem dať relatívne recenziu. A sú to teda L'Oreal Elsev Extraordinary Clay, nové zloženie a je to očisťujúci šampón s jemnými jíly. A presne je to na môj daný problém, že mám mastné korienky, ale suché končeky. Takto. Toto je nejaký tretí druh, ktorý skúšam, alebo štvrtý. Jeden bol ten oranžový, druhý bol ten fialový s kyselinou hyaluronovou a myslím, že som niekedy predtým mala ten červený Elsev nafarbené vlasy. A musím povedať, že toto je taký, ja by som povedala, nie dobrý výrobok a hlavne nemám ten pocit, že by to robilo to, čo má, že by sa mi tie korienky nemastili a že by to nejak posilovalo samozrejme tie končeky a to sa mi nejako nezdá. Dopoužívam, ale stále si stojím za svojím, že najlepšie produkty, najlepšie Elsevy sú jednoznačne tie fialové s kyselinou hyaluronovou. To nemá proste konkurenciu.
Ďalej som si kúpila ešte... Jaj, a to som si zobrala dve alebo tri veci od L'Oréalu a dostala som k tomu ešte takúto taštičku, to ma celkom potešilo. Taká malá mini pidi kosmetická taštička, to bola nejaká akcia teda ešte v Tete. A zobrala som si ešte tri krémy od značky Bione, áno, Bione. A to je pleťový denný krém, pleťový nočný krém, oba teda s kyselinou hyaluronovou a dokonca aj očný. Aha, tak to som vám očný ukazovala. Očný krém s kyselinou hyaluronovou a obsahujú teda aj koenzym 10. A tieto krémy strašne krásne voňajú. Ja viem, že ich mala moja švagrina a som do toho aj jej džachla, že čo to má za značku. A strašne krásne voňajú. Ono sú to ako relatívne lacné krémy. Sú myslím, že do 5 eur jeden krémik. Takto vyzerajú také teda žlté, ale neskutočne dobre voňajú. Čo už budú robiť, uvidíme. Počítam, že podľa mňa hydratačné budú. Hydratačnou zložkou s prídavkom kyseliny hyaluronovej. Je určený pre všetky typy pleti. Unavená pleť navráci tonus. Unavené pleti navráci tonus a lesk. Pleť je vláčna, hydratovaná, vyživená. A koenzym 10 poskytuje bunkové dýchanie, optimalizáciu bunkových chemických procesov v pokožke. No, uvidíme, bude to sranda, proste tri výrobky, ktoré máte na deň, noc a ešte aj okolie očné za 15 eur, to chceš, nie? Takže vyskúšame. Toto som si kúpila UPA Max Serum Powered Foundation od tieni NC11, tento slávne nové make-up sérum od MAC-u, takže budeme určite testovať, teším sa na to, uvidíme, zdá sa mi trošku ten odtieň svetlejší, ale tým, že je to sérum, tak to tak až nevadí a tým, že ide zima, tak to tiež nevadí, takže budeme testovať určite spolu. Ďalej som si, nie, to som dostala, aha, už idú veci, čo som dostala, dostala som toto C-čko od mojej Moniky, je to teda 101 Gig & Gorgeous Sea Glow 15% vitamín C, ktoré ja teda milujem, pretože milujem značku Gig & Gorgeous, od nich mám aj to hydratačné tonikum na tvár, dokonca aj retinál, takže tieto veci od Gig & Gorgeous sa určite oplatia, určite je dobré, ak sa na ne pozriete a myslím si, že keď v kombináciu zoberiete si účinná záležitosť a lacná záležitosť, není o čom, fakt naozaj čo môžem povedať, tieto Gig & Gorgeous produkty sa oplatia. A ešte som dostala tento gelík, ja som od nej, od Monky testovala už taký zafarbený a ona mi teraz dala tento mixácky The Brow Glue, teda gelík, lepidlo a dala mi ho priesvitné. Ja som ho teda aj testovala, krásne vyčeše to obočie, pekne ho zafixuje a v podstate drží ho počas celého dňa, takže tiež si otestujeme, tiež vyskúšame v nejakom videu. No a ďalej som tu prišla k produktom, ktoré som dostala od druhej Moniky. A toto je teraz halus, pretože moja veľmi dobrá kamarátka je Monika, moja sestra je Monika a moje sestry kolegyňa je Monika. A tá Monika, moje sestry kolegyne, mi poslala takúto krásnu paletku od Pupy, ja som už aj vo videu predtým spomínala. Je to teda make-up paletka, multipaletka, obsahuje viacero produktov, obsahuje teda takúto licenku, očné tiene a keď to takto roztvoríte, tak obsahuje aj rúže. Rúže a ešte nejako sa to nedá, aby som vás neokrátila, nie. Sa to nevysúva, inde nevysúva. Takže sú tu takéto rúže, ale aj nejaké lesky. Tak to budeme testovať. To vidím, že je nedotknuté. Je tu aj asi... Aha, tuto sú ešte aj korektory dva, takže to vyskúšame. A toto sú vraj teda highlightery, aj keď určite veľmi sa to dá krásne použiť aj na očné tiene. Upart M. Takáto krásna paletka. Monika, ďakujem.
No a k tomu bolo ešte dve paletky. Jedna je od Revolution. Áno, Bronzer Light. Áno, Revolution Makeup London, Bronzer Light. Takže to je takáto paletka s nejakými neutrálnymi bronzovými odtieňmi. Á, takýmito zemitými jesennými. No to by nebolo špatné, možno spraviť si nejaké videjko s touto paletkou tiež. Takže odložíme si, ale ja mám v pláne, pretože nebola som úplne, že úplne nečinná, že by som absolútne nič nerobila. Minimálne som si písala námety a nápady, čo by sme ešte aké videá mohli do konca roku stihnúť spolu. A pevne verím, že sa mi podarí viac a viac točiť, ale keď nebudem, ospravedlňte ma. Nijak ma to netlačí, nemám žiadne spolupráce, nemám nič, čo by ma tlačilo vyslovene, že musím. Takže som si povedala, že to budem brať proste easy, budem to brať ľahšie, nebudem sa toľko naháňať a nebudem sa tlačiť do niečoho, čo vyslovene nechcem. Pretože podľa mňa, podľa toho vyzerajú potom aj tie videá, že nie sú také prirodzené a hlavne ten obsah nie je až taký zaujímavý. No a ešte teda posledná paletka je Nyoleari a to mi prosím spovedzte, lebo však toto je nejaká parádna značka a ja som o tom v živote nikdy nepočula. Názov paletky je Sweet Bouquet Eyeshadow Palette a ja pozerám, že čo ti šíbe, toto ja nepoznám. Takto na pohľad tie tiene ma až tak nezaujali. Ako vyzerá to byť ako paletka, ktorá je celkom aj drahšia. No a ešte posledný z mojich nákupov som zabudla, sú tieto HT 3D Hyaluronic Therapy masky od Dermacolor. 4 som si kúpila. A sú to teda zlupovacie masky so zlatými perleťovými pigmentami pre vyhladenejšiu pleť, pre vyhladenie jemných línií a zjemnenie por. A čo ja som úplne zabudla vám ukázať a svieti to tu na mňa, neviem ako, že halo, tak mi prišli aj štetce z AliExpressu od Jessupu. Áno, zaláču. Áno, nekúpila som si ich z make-up bagu. Na make-up bagu stali tieto, presne táto istá sada po zlave zo 44 € 38 € a ja som ju kúpila tú istú sadu za 22 € a teda prihodená extrémna suma na AliExpresse bola, že je zo sumy 79 €. Takže povedzme si takto, za 22 € je fantastická, ale bližšie si ukážeme určite niekde vo videu. Je to táto krásna sada s tou čiernou rúčkou a s tými takými červeno-hnedými štetinkami. Je to proste originál, pretože viem, že Jessup značka je na AliExpresse a tie produkty sú úžasné. Nie je to žiadne pančované, je to proste úplný originál. A nevravím tým pádom, že by na make-up bagu to nebolo fajn si objednať, to v žiadnom prípade. Samozrejme, príde to neskôr, čakáte, je tam riziko, či vám to príde, ako to príde, ale tie štetce vyzerajú naozaj skvelo, naozaj fakt kvalitne. Takže ja sa z tohto veľmi teším a s týmito štetcami si určite ukážeme aj nejaké líčenie, pretože tak ako tam obsahuje sada aj tvárové štetce, tak obsahuje aj očné. Na tie som sa extrémne tešila, pretože sú tu ako aj veľké štetce, tak sú tu aj maličké, detailné štetčeky. No, napríklad tento je úplne úžasný do vnútorného kútika na rozjasnenie. Bude fantastický. Ešte tu sú takéto štetčeky, no je ich tu hodne veľa, je tu aj detailný na nanášanie očnej linky. Čo ma teda mrzí je, že áno, jasné, ja viem už na čo daný štetec pravdepodobne bude, ale ja som mala veľmi rada, ak na tom šteci bolo aj napísané, že teda, že či je to sculpting brush, alebo je to proste na bronzovanie, alebo je to proste na blendovanie oka a tak ďalej. Čiže ja to mám rada, ale tak budeme proste, pôjdeme random podľa toho, na čo sa nám zdá, že tie štetce sú. Je k nim aj papierik, ale
Myslím, že na tom papieriku to nebolo popísané. Áno, takto normálne, oficiálne. Jessup, about Jessup. Jessup is a Hong Kong brand. Founded v 2013 od Daniela, Danieli X. Asi, to je žen. Aha, Daniel X je manžel a jeho ženy Jessie X. Aha, tak preto sa to volá Jessup X. OK. Takže takýto k tomu bol, no nie, iba tu je napísané, že ako sa majú čistiť, že sa teda nemajú čistiť v teplej vode ani fénovať a že sa majú sušiť v zvislej polohe so štetinami smerom nadol, no nejsme kozy, to vieme, že? OK. Aha, mihalničky, ešte som si objednala takéto väčšie mihalnice, tie sú ale z AliExpressu, to som objednávala obaly na telefóny synovi aj sebe, tak som si objednala ešte aj takéto mihalnice, ktoré som zháňala, aby mali tenký pásik, ale boli trošku dramatickejšie ako klasické tieto od Catrice, tak minimálne na nejaký halloweenský look, alebo čo, budú super. No a ešte tu máme niečo. No to je asi všetko. To je všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dúfam, že ste si možno našli niečo, čo by ste chceli tiež vyskúšať alebo objednať si. Možno vyskúšate aplikáciu Temu, ja vám ju odporúčam. Budeme odtiaľ ešte určite, ako som spomínala, s maminou objednávať minimálne tie dekorácie na Vianoce. No a toto je už všetko pre dnešné video. Ja sa teším a budem sa tešiť aj na ďalšie spolu s vami. Ahojte, majte sa krásne a želám pekné dni.